Takže dámy a páni, vítajte, tu je Gogo a vítajte pri Minecraftovom videu po 100 rokoch. Čaute, dámy a páni, čau, bam, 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 čaute, tu je Gogo, bam, bam, čaute, tu je Gogo, bam, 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 Ahoj, to je Gertruda. bam, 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 ale ne, čaute, tu je Gogo. Ježišmaria, Ježiš, strč sa ty Magore. Emerald, Neviem, prečo som teraz spravil výbera. My ass. Že... Slavajíčko? Sorry, že ťa prerušujem, mal som Slavajíčko. Tak, ona teda jako... Strihám mu bonzaj. No. Ona teda nějaký... Já tady nemám bonze. Bože, ty si. Netvar sa, že nevieš, o čom hovoríš. Víš, Tak si dám semeno do inventára. dej si semeno kam chceš, hlavně ne na mě. OK. Posnažím sa. Promiň. Nemám najradšej melouhy. To je taká tá jazz. Čau. Ne, no, moje diskotéka. Tak. Ježišmarja, vy ste debili, ja zomrem. Dobre. No ty s diamantovým chod domov, akože, čo si myslíš na Já tě chráním. Hej, Krafe, ne teraz natáčame. Krafe. OK, dobře. Dobre. Lenže s týmito plenkami by si utier prdelať, utier prdelať. Toto je zatiaľ najlepší hráč na serveri, dobrý dom má. To je Magor. On spadne dole. To už není Magor, to je Gast. Počkaj, odpalím Creepera. Sakra, to mi nevyšlo. Ježiš ten Magor, ten Ježich. No pošli ešte jednu. No, to je ono, au. Tvoj Ježich. No! A kde... Drevo! Poď to zasekať. Ne! Zombík bez hlavy. To vás čaká. Creeper. Kraf ešte neskrafoval. Neskrachoval! Do prdele. Santa Claus, ja som ťa videl, jak si ma zhodil. To čo malo byť toto? Ukážko zo striho, úžasno let's playo, Maďarosa, goš, gulášo, polievko. Jokote! To je hrozné, fuj, to je úplne creepy dude, ježišmaria. What the fuck? Kto to je? V tomto texte peku vyzerá... To čo som spravil? To je šmatlavé. Ježiš, Gogo, čo si spravil? Gentlemen, welcome into Minecraft, the most epic game since Pac-Man and the Princess. Neutop sa, Jack, neutop sa! Come to show you, go on. Love is madness. I wanna see what you have tonight around me. Dobre, kašeme na to radšej. Potom napríklad sliepky semenom a... Semenom. Ne, dobre. Chyba. Zabudol som dať vodu. Mr. Pelda, Gordon nosí hausiček, Gogovi smrdí púlky k Ježichovi. Ježiš! Ne! To bolo veľmi tesné. Podpálime tohle špeluňko. Doslova. Hotový. Budete to mať potom na ruke. Deti, nepočúvajte ma, prosím vás. Gogo je zlý a úchylný. Starý dedo. Mám dve kozičky, to dáva zmysel, lebo ľudia majú dve kozičky. No ale zase psíci majú viacej.
Tam je nejaký oranžový blok, treba zničiť. Niečo oranžové, čo není moje, to je na zničenie. Samovražda like pre vianočný špeciál byť? Nosí mi kradne vajca. Vlastne to by malo byť dobre, to je sexuálna náražka. To je jedno, nosek vypadne od mojich vajec. Teraz si predstavte Ježicha bez vreckovky. Keď Ježich nemá vreckovky, tak to potom dopadne takto. Krafák, sír, máš ho medzi nohami. Hasta la vista, baby. Bam. Čakal som o dosť efektnejší výbuch, to som trošku nevychytal. Ne, poď späť, krompač. Ne, toč sa tam. Ne, krompač, poď späť. Tak. I am Batman. I believe I can penis. On mi kope do penisu. A doslova. Nekop mi do penisu. Aj, mami. Okej, au. A tak, takže Gogo sa s vami lúči, díky, že ste si pozreli toto úžasne magické video. A Gogo sa s vami lúči. Čaute. A nemôžem spraviť chváša, lebo ma nevidíte s webkamerou, tak to spravím do zeme. Chváša. Čauky, ňauky. Ahoj. Á, sakra, to mi nevyšlo. To je ono, au. Łaża między krawi. Łaża.